Videoštúdio ProDigital je dynamicky sa rozvíjajúca spoločnosť. Na trhu pôsobí už od roku 1999. Hlavnou náplňou našej činnosti je realizácia mediálnych projektov a poskytovanie služieb v oblasti produkcie, postprodukcie a dizajnu. Videoštúdio ProDigital sa za posledné roky spolupodielalo na mnohých významných spoločenských udalostiach, domácich i zahraničných výstavách a pripravilo množstvo spravodajských reklamných filmov pre slovenských a zahraničných klientov. Medzi tie najvýznamnejšie môžeme zaradiť výrobu filmov až v 9 jazykových verziách pre spoločnosť Kromberg & Schubert od roku 2006, reklamné spoty pre mestá Nitra, Martin, Poprad a pre nákupné centrá Mlyny v Nitre, Tulip v Martine, Laugaricio v Trenčíne a Centro v Nitre. Reklamné filmy, image filmy a spoty pre spoločnosti SPPOZ Komárno, Inteco, Atec Team, Zenzero, Agref, Masterglass, Relax 2000, Bowling a Squash Centrum, Hotel Európa, MPCR Komárno, Nadácia Poštovej banky, Kenzel a mnohé ďalšie. Od roku 2005 sa zúčastňujeme na výstavách nielen na Slovensku, ale i v maďarskom Győri a Tatabáni. V roku 2010 sme na Agrokomplexe v Nitre pripravovali live prenos, ktorý sme s projekciou udalostí na pódiu prezentovali na kultúrnych a športových akciách. Urbanovské dni, majstrovstvá Slovenska v pretláčaní rukou, muzikál Flame. Významným prvkom našej tvorby je technická výpomoc iným štúdiám na projektoch Furia Film, Signál Produkcio, Nautic TV, HB Film Production, Visual Fabrika Studio. Videoklipy z vlastnej produkcie s hviezdami zo Superstar, z veľkolepej show v Incheba Expo Arene Amnézia Ibiza Party alebo z festivalu Domaša sú pre nás významné referencie. Od roku 2009 pripravujeme spravodajstvo pre televíziu Central. Dôležitým prvkom dnešnej televíznej tvorby sú práve 3D animácie, ktoré obohacujú nami vytvorené prezentácie. V neposlednom rade sa snažíme aj pomáhať. Sponzorujeme napríklad Jokajho divadlo. Medzi najnovšie avšak veľmi úspešné projekty patrí reklamná kampaň Dispečer.sk a vlastná tvorba krátkych filmov, ktoré získali ocenenia na slovenských súťažiach Cineama a Oravská osmička. Po viac ako 10 rokoch pôsobnosti prichádza Videoštúdio ProDigital s novou tvárou, a to ako Videoštúdio Promotion SRO. Videoštúdio Promotion SRO prináša v roku 2010 novinku na trh outdoorovej reklamy, moderné digitálne médium, veľkoplošnú obrazovku. Základný predpoklad úspešnej spolupráce je počúvať vás a spoznať vaše požiadavky a ciele.